Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 11. júla 2016. Máme pred sebou graf euro-dolár, predikcie na zajtrajší deň. Prvá čakajúca objednávka na predaj na úrovni 1,1123 až 24. Druhá čakajúca úroveň na predaj 1,1219 až 20. Naopak na nákup je len jedna úroveň, a to na úrovni 1,0903. Poďme sa pozrieť na DAX. Tu máme dve úrovne na nákup, 3 na predaj, takže tie predajné sú pomerne husto pri sebe, takže poviem aj svoju stratégiu, akú uplatním. Prvá predajná pozícia na úrovni 9722,0, druhá úroveň 9748,0 a tretia úroveň 9788,3. Moja predajná stratégia bude taká, že dám si 3 čakajúce objednávky a čím bližšie sme k trhovej cene, tým bude objem menší, to znamená, že na 9722 bude objem najmenší, no a najväčší bude na 9788,3. S tým, že pre všetky 3 pozície si dám jeden spoločný stop loss na úroveň 9822. Samozrejme obchodujeme to na základe pravidiel. To znamená, že pokiaľ otvoríme nad nejakou úrovňou na predaj, tak tá už bude zajtra neaktuálna. Takže obchodujeme Fibonacciho predikcie v súlade s pravidlami. No a máme tu naopak prvú úroveň na nákup 9494,1, štandardný stop loss 50 pipov, no a druhá pozícia na nákup 9205,8, tiež štandardný stop loss 50 pipov. Takže toľko Fibonacciho predikcie na 11. júla 2016.